Súdruh predseda, a čo by ste si želali do budúcnosti? Do budúcnosti bych si želal predovšetkým splnenie plánu, náročného plánu na rok 1979, splnenie nášho socialistického záväzku, ktorý sme si dali vo výške 1 520 000 korún, samozrejme dobré počasie a vytvorenie dobrých predpokladov pre splnenie 4. roku 6. päťročnice, ako aj celej 6. päťročnice. Súdruh Jankech, ja vám ďakujem za informácie a teraz sa už pozrime spoločne do sály Kultúrneho domu. Poprosím vás, aby ste nám predstavili členov svojho kolektívu. Sú to reprezentanti Jednotného roľníckeho družstva Trebatice, ktoré vedie agronóm družstva inžinier Ján Bula a predstaví viac menej televíznym divákom členov svojho kolektívu, pretože diváci tu v sále, prítomní samozrejme členov družstva, poznajú a budú im určite držať palce. Ako prvá bude súťažiť Anka Radoská, zootechnička nášho Jednotného roľníckeho družstva, členka výboru Socialistického zväzu mládeže. Ďalej súdruh Jankech, ošetrovateľ ošípaných. No a na ostatok inžinier Ladislav Slamy, mechanizátor nášho Jednotného roľníckeho družstva. Ďakujem vám, nech sa páči, aj vy si sadnite za svoj stolík, odkiaľ budete súperiť s 3 hostujúcimi družstvami. Okamih, prosím si slovo. A čo takého sa stalo, prosím vás? Stalo sa! Stalo sa, čo sa stať nemalo. A čože takého? Vy tu verejne klamete. Jaže klamem? No a nie? Ja klamem? No samozrejme, povedali ste, že sa tu všetci navzájom poznáme a zabudli ste na mňa, nie? No, počkajte, samozrejme, že keď príde na rad... Samozrejme, že keď príde na rad vaše umelecké číslo, tak vás ohlásim a predstavím. Lenže vy ste zabudli, že ja nie som len umelec, ale predovšetkým odborník na všetky odvetvia poľnohospodárskej veľkovýroby. A ako taký si žiadam miesto v porote. No, to som o vás skutočne nevedel, že ste až taký odborník, ale miesto v porote napriek tomu nedostanete. A prečo? To sa jednoducho nedá, pretože porota je už určená. Porota je už určená. No ale pozrite sa, všetko sa dá, keď sa chce. Ste za to, aby som bol v porote? Áno. Tak si dajte dvojitý Axelpausen. Alebo fajčiarsku prestávku. Tak sa nedá nič robiť. Ja som totiž odborník. Čo si budeme hovoriť? Všetci ste tu odborníci, ja som tiež odborník. Stala sa totiž taká záležitosť, viete, nechcem ohovárať, ale dostali sme sťažnosť z predstavenstva miestneho Jednotného roľníckeho družstva, že istý člen televízneho štábu, nebudem ho menovať, volá sa Karol, inakšie vášnivý polovník, namiesto prepelice zastrelil družstvu najlepšiu dojnicu. A aby sa podobné trápne omyly nemohli opakovať, zaradili sme dnes do programu prednášku na tému Ako rozoznám kravu od prepelice. Krava je zviera veľmi inteligentné, pretože každá má knihu. Celkové má krava 8 nôh. 2 vpredu, 2 vzadu, 2 na ľavej strane tela a 2 na pravej strane tela. Preto sa jej asi hovorí párnokopytník. Keby mala 7 nôh, bol by to nie párnokopytník, ale mrzáčik. A krava má aj chvost. A na celkom opačnom konci hlavu. Podľa toho sa dá ľahko zistiť, či ide krava tá, alebo späť. Hlavu má krava ozdobenú 2 rohami a tie slúžia na to, aby si zootechnik alebo inseminátor, keď príde na návštevu, mal kam zavesiť klobúk. Keď je živá, dáva mlieko, kožu a hovedzinu o niečo neskôr.
No a krava je obyčajne strakatá, preto sa jej tiež hovorí straka alebo stračená. A keď nie je strakatá, hovorí sa aj celkom ináč. Keď krava zmokne, dáva aj mlieko nižšej kvality, ale deti po ňom rastú ako z vody. Krava dojí. Zrejme to v nej vyvoláva určité sentimentálne nálady, z čoho vznikli aj výrazy ako dojemný, dojímavý alebo dojak. Keď niekto začne robiť kraviny, krava prestane dojiť. A vtedy sa jej hovorí jalovica. Manžel jalovice sa volá jalovec. Ako sa získava z kravy tvaroh, mlieko, syry alebo miláčik, to sa mi žiaľ nepodarilo zistiť. Manžel kravy je vôl, lebo pije vodu. Zorie, čo sa dá a nemiluje. Ak nie je vôl, je z neho dobrý bík. A bík sa venuje aj športu v Španielsku. Dieťa kravy je teľa. Už od malička sa trasie na celom tele, aby sa mu otecko nezabil na motocykli. Vzdialenými príbuznými telaťa sú telatník a televízia. Ďakujem vám za pozornosť. Teraz vám predstavím dvoch pracovníkov jednotného roľníckeho družstva, a to krmiča súdruha Dominika Mráza a súdruha Michala Petráša, ktorý je podpredsedom jednotného roľníckeho družstva, ale aj zároveň predsedom základnej organizácie Komunistickej strany Slovenska. V tejto veľmi peknej a objemnej kronike sme sa dočítali, že družstva v obciach Trebatice, Krakovany a Borovce vznikli v roku 1957. Samotne hospodárili až do konca roka 1972. Od 1. januára 1973 pracujú už spoločne. Súdruh Mráz, vy ste takou živou kronikou udalostí spred mnohých rokov. Aké boli vlastne začiatky? Družstva sa pustili hneď od začiatku do práce s elánom a rozvahou. Dosahovali dobré až vynikajúce výsledky. Po zlúčení družstvo v tomto pokračovalo. V roku 1975 mu bol udelený prezidentom republiky doktorom Gustavom Husákom Rad práce. Teraz zavádza veľkovýrobnú technológiu a chce dosiahnuť ešte lepšie výsledky ako doposiaľ. Tu v tomto spravodaji, ktorý vydáva vaše jednotné roľnícke družstvo, som sa dočítala, že máte aj nejakého žraloka. Čo to vlastne je? Áno, máme na našom JRD žraloka, ale nie je to ten obávaný žralok morí, ale je to náš veľký pomocník pri zvoze slamy. Je to totiž obilný kombajn SK4, na ktorý sme prispôsobili senomet a týmto senometom fúkame slamu do stohov. Ušetrí tak 10 pracovníkov. V júni minulého roku ste dali do prevádzky plnoautomatizovanú linku na zber obilia. Áno, v minulý rok v období žatvy sa nám podarilo uviesť do prevádzky plnoautomatizovanú pozberovú linku na obilie, kde je umiestnených 350 vagónov obilia. Celá práca prechádza mechanicky, obilie od kombajnov, ktoré je tu dovážané, cez dopravníkové pásy, čističku, sušičku prechádza do síl, bez toho, že by sa ho musela ľudská ruka dotknúť. A prácu koľkých ľudí táto plnoautomatizovaná linka prevzala? No, keď sme to odskúšali, tak sme posúdili, že pri najmenšom 20 až 25 ľudí nám ušetrila oproti predchádzajúcemu spôsobu pozberovej úpravy obilia. Ďakujem vám obom za rozhovor a dúfam, že vám neochabli svaly, keďže je teraz zima a že v prípade potreby vaši družstevníci budú vedieť chytiť aj vidly do ruky. No rozhodne. Práca v poľnohospodárstve je veľmi ťažká, namáhavá, fyzicky namáhavá a naši družstevníci majú dobré svaly. O tom sa presvedčíme. Sme na priestranstve pred kultúrnym domom, kde si v prvej súťažnej úlohe zmeria silu svalov i šikovnosť a dôvtip trojica zložená
z reprezentantov domáceho trebatického družstva a trojica zložená z členov hosťujúcich družstiev. Pripravené sú 2 traktory Zetor 6911 s vlečkou po 30 balíkoch slamy a asi 30 metrov dráha. Úloha je jednoduchá, čo najrýchlejšie slamu naložiť a prejsť s nákladom až do cieľa. Skôr než začneme súťažiť, poprosím kapitánov hosťujúcich družstiev, aby nám oznámili, koľko bodov z toho 100-bodového základu vkladajú do hry. Kapitánka jednotného roľníckeho družstva Brezno. 20 bodov. 20 bodov. Koľko vkladá Štrba do hry? 20 bodov. Takisto 20. A Rusovce? Taktiež 20 bodov. Taktiež 20. Takže vklady jednotný bude sa súťažiť a bojovať o 60 bodov, ktoré pripadnú buď hosťujúcim družstvám, alebo domácemu trebatickému. Štartérom tejto súťaže je Jaroslav Ďuríček. Prosím, aby súťaž odštartoval. Dúfam, že váš boj prebehne síce na život a na smrť, ale prísne v duchu pravidiel fair play. Pozor, pripraviť sa. Štart! Súťaž sa teda začala. Vľavo nakladajú na vlečku balíky slamy reprezentanti jednotného roľníckeho družstva Trebatice. Vpravo toto sú reprezentanti hosťujúcich družstiev v zostave Tibor Bartoš z Brezna, Ján Erdziak zo Štrby a Ondrej Evín z Rusoviec. Za domácich bojujú v tomto prvom súťažnom kole Anton Myslovič, František Štefanka a Jozef Radošinský. Slama musí byť naložená veľmi starostlivo, pretože ak počas jazdy traktora spadne z vlečky čo len jeden bal slamy, musí traktorista zastať, balík naložiť a až potom môže pokračovať v ceste. A keďže trať je dlhá asi 30 metrov, je to samozrejme strata, ktorú už potom je veľmi ťažké dohnať. Musí nám samozrejme v prvom rade o to doviesť celý náklad do cieľa, do miesta určenia a nie postrácať časť z neho po ceste. Celé družstvo musí nastúpiť do kabínky traktora po naložení, motor traktora musí byť vypnutý, pomaly už štartujú reprezentanti domáceho trebatického družstva, ešte čakáme na posledného člena hosťujúceho kolektívu. Trebatice vyštartovali ako prvé, ale takmer súčasne aj hosťujúci kolektív, lenže tým niekoľko balov slamy padlo. Domáce družstvo vedie, prešlo ako prvé cieľom, lenže porota bude mať teraz trochu problémy s určením víťaza, pretože z jednej i druhej vlečky niektoré tie balíky slamy spadnú. No, o konečné stanovisko poprosíme predsedu poroty. Ten musí rozhodnúť. Tak súťaž prebiehla regulárne. Pretože družstvá nesplnili si svoju úlohu, nepriznávame ani jednému žiadne body. Tu pred kultúrnym domom, hoci je mráz, nálada stúpa do bodu varu. Blíži sa k nám totiž povestná krakovianska svadba. Vedľa mňa stojí riaditeľka základnej 9-ročnej školy v Krakovanoch, súdružka Anna Horanská, vedúca folklórneho súboru a poskytne nám podrobné vysvetlenie. Áno, blíži sa k nám krakovianská sedliacká svadba, aby si vypýtali nevestu. Táto svadba bola určite aj pekným zážitkom na rôznych súťažiach a festivaloch však. Áno, vystupovali sme s ňou vo Východnej, na krajských folklórnych slávnostiach na Mijave, v Krakovanoch, v Maďarskej ľudovej republike a inde. Tieto prekrásne ľudové kroje, ktoré majú oblečené dnešné krakovianky, sú originálne? Áno, sú originálne. Vyšívajú si ich naše družstevníčky, ktoré proste po svojej práci na družstve nájdu si voľný čas, aby sa venovali tomuto ušľachtilému záujmu. Samozrejme, ich snahou je zachovať toto krásne ľudové umenie pre budúce generácie, k čomu aj ich vedieme. Teraz sa na chvíľočku venujme našim svadobčanom. Áno, venujme sa. Teraz o chvíľu už vyvedú z kultúrneho domu sedliackú nevestu krakoviansku. Tak si na to počkáme. Áno, počkáme. Páni starší, páni mladší, páni svadobani, či dovolíte do vašeho domu pristúpiť? Zabúchaj lepšie! Buchni lepšie! Páni starší, páni mladší, páni svadobani,
či dovolíte do vašeho domu pristúpiť? Samozrejme. Dovolíme. Páni starší, páni mladší, páni svadobani, či je toto ona? Stará baba je to. Páni starší, páni mladší, páni svadobani, či je toto ona? Pristup k nej, podajte si ruky a ty, poctivý mládenec, príjmi túto poctivú pannu pod svoju ochranu. Páni starší, páni mladší, páni svadobani, príjmite od nás tieto dary. Peričko zelené pre potešenie, ručníček bielený pre podutieranie. Páni starší, páni mladší, páni svadobani, a včúl pôjdeme k sobášu. To je naozaj veľmi pekná nevesta. Áno, je to krásna. Tento kroj by som povedala, že patrí medzi najkrajšie kroje na Slovensku a originál rukávce, ktoré má nevesta oblečené, boli na výstave aj v Montreali. Tak to je naozaj krásne, že naše umenie sa dostalo až tak ďaleko za hranice našej vlasti. Našim pracovitým rukám. Áno. Takže určite takýchto zaujímavých príhod bolo veľmi veľa. Ja vám položím ešte poslednú otázočku. Čo by ste zaželali tu prítomným družstevníkom a súťažiacim? Ale tak pekne posvákovsky, ako ste kedysi. Tak družstevníci moji, ja vám želám ešte viac, než máte, a už máte veľa. A za to nechcem nič od vás. Len krásne slovenské pesničky z vašich strieborných hrdielcov. Dobre som to povedal? No. Hej, ďakujem pekne. Ďakujeme vám. Želanie sváka Ondra, ktoré ste pred chvíľočkou počuli, samozrejme okamžite splníme, pretože nasleduje ďalšie kolo našej súťaže a v ňom sa bude spievať. Prosím aj hostí nášho dnešného programu, Marcelu Lajferovú a Dušana Grúňa, aby prišli k porote a zasadli za stolík poroty ako odborní poradcovia poroty v tejto súťaži piesní, ktoré sa môžu spievať piesne ľudové, piesne tanečné, teda z oblasti populárnej hudby a samozrejme, ak si spomeniete aj na nejakú áriu z opery či z operety o láske, môžete nám ju zaspievať. Takže všetko je pripravené, začína Anna Radovská z Trebatíc. Prosím. Láska, láska, neláskavá, viedol som pre teba boj. Spievate veľmi pekne, ďakujem, stačí. Prosím, Rusovce. Láska, Bože, láska,
kde ťa ľudia berú. Ďakujem pekne, musí to ísť ďalej rýchlejšie. Pozor, aby nevypršal časový limit. Okamžite ďalej pokračujú Trebatice. Na poli sme sedeli čierni ako vrany, o láske sme vedeli, iba že sa bráni. Ďakujem pekne, pokračujú Rusovce. Nežiarli na moju lásku, darmo je to. Áno, v poriadku, ďakujem. A čo Trebatice? Povedz, že mi moja milá povedz, kedy bude našej láske koniec. Objavilo sa slovo láska, ďakujem. Rusovce, súdruh Evin. Limit beží. Už to ďalej nejde. Trebatice. Jednotné roľnícke družstvo Trebatice. Reprezentantka tohto družstva Anna Radovská teda zvíťazila v prvom kole, je pripravené druhé kolo, prosíme si tému. Súdruh Jaroslav Ďuríček to berie veľmi vážne, zodpovedne a určil nám tému o menách ženských. Ďakujem pekne. O ženských menách nám budú spievať Jozef Jankech z Trebatíc. Jozef Jankech z Trebatíc, nech sa páči. A jeho súper Ján Lálik z Brezna. Začína, ako predpisuje pravidlo tohoto kola a tejto súťaže, opäť reprezentant domáceho družstva Jozef Jankech Trebatice, spieva sa o ženských menách. Prosím. Kdeže si Anička? Áno, ďakujem, to stačí. Prosím, Brezno. Anička, dušička, kde si bola? Ďakujem, Trebatice. Kdeže ideš, Helenko, Helenko? Áno, výborne, ďakujem pekne. Brezno. Pod horou, čierne psíča breše, susedovie Mara, Áno, susedovie Mara. Ženské meno sa objavuje v piesni Trebatice. Hej, Zuzka, Zuzička, daj mi svojho srdiečka. Áno, výborne, stačí. Tento boj sa ukazuje byť veľmi tuhý. Spieva Brezno. Jedine Tereza. Výborne. A ako zodpovie reprezentant Trebatíc? Barborička, čo to máš? Jaj. Stačí. Ďalej, netreba pokračovať. Brezno. Nedaleko od Trenčína býva pekná Katarína. Veru, tak Katarína. Trebatice. Anička na soba. Stačí, ďakujem pekne. Prosím, Brezno. Katarínka, Katka, aká si ty sladká. No, tu som, moment. Tu som trochu zaváhal. Musíme sa spýtať poroty, či existuje takáto pieseň. Či náhodou nemáme nového textára a nového hudobného skladateľa medzi nami. Porota sa musí poradiť. Uznáva pieseň, existuje takáto pieseň. Pravda, že vy ju nepoznáte? Ja ju nepoznám. Žiaľ. Takže je všetko v poriadku, pokračujú Trebatice. Súťaž pokračuje, prosím. Išla Marina do Túto pieseň cintorína. poznám. Brezno spomína veľmi tuho. Anča, čo to máš, cingilingi bom? No, ďakujem pekne. A znovu musíme na chvíľočku zastaviť moment, pretože to sú piesne skutočne málo známe, málo populárne. Ako sa vyjadrí Dušan Gruň, Marcela Lajferová, poznáte takúto pieseň? Anča, čo to máš? Treba teraz vzniknúť, je to autor. Samozrejme, že oceňujeme autorstvo i snahu súťažiaceho, lenže súťaž beží ďalej a musí sa v nej zaspievať pieseň, ktorá existuje, respektíve do dnešného dňa existovala. Takže ako sa vyjadrí predseda poroty, prosím? Ja bych prosil, keby teda porota sa dohodla, že by zaspieval ďalej ešte... Aby pokračoval. Takže prosím, tak, aby sme poznali... Súdruh Jan Lálik z Brezna má pokračovať v
piesni, ktorú začal Anča, Anča, čo to máš, cingilingy bom. Že Anča, Anča, čo to máš, cingilingy bom? Pôjdeš so mňou na sobáš, cingilingy bom. Mám ja rúžu, ľaliu, príď na večer. Ďakujem. Pochybujem, že by si dokázal tak veľmi rýchle vymyslieť nový text. Je to výborné. Súdruh Lálik dokázal, že pieseň ovláda a že taká pieseň skutočne existuje. Ospravedlňujem sa, prosím, pokračujeme. Trebatice, boj je strašne dramatický. Maríša, pusu daj. Výborne. Ako odpovie Brezno? Marína, rád ťa mám. Ako vták. Ďakujem. Samozrejme, že porota dáva pozor, aby sa nám neobjavila pieseň ešte raz, aby sa nám nezopakovala v súťaži. Prosím, Trebatice. Katarína Katka, jako cukor sladká, čo mi za tú vernú Táto pieseň, lásku tuším, dá. už bola. Tuším, sa už objavila. Takže rýchle si vymyslíte ďalšiu pieseň. Akého názoru je porota, prosím? Bola. Marcela Lajferová tvrdí, že bola. Áno, text. S inou melódiou. Takže tu je na porote, aby rozhodla. Samozrejme, existujú texty, ktoré sa spievajú na rôzne melódie. Nie, neuznáme, ale dáme znovu. Čas samozrejme stojí, máte druhú pieseň pripravenú, ale musíme vyriešiť tento problém. Takže Porota prosím. neuznáva, ale dáme mu šancu Porota ešte ďalších 7 neuznáva, ale minút. dáva šancu zaspievať ďalšiu 7 pieseň. sekúnd. Prosím, Trebatice. Tečie Jarček, tečie cez doliny. Ide Janko, ide do dediny. S Hankou tam dlho stál, na líčka ju Hanka, ženské meno boskal. sa objavilo. Ďakujem pekne, stačí. Pokračuje Brezno. Že kúpala sa Katarína v tej vodičke studenej. Ďakujem. Brezno sa rozbieha. A čo Trebatice? Anička, dušička, nekašli. Výborne. aby ma Tú pieseň sme tu ešte nemali. Vidíte, aké nepreberné množstvo piesní na ženské mená existuje. Trebatice dospievali, spieva Brezno. Maria, Mariana, cez deň tak častokrát. Tú pieseň sme ešte nepočuli, ďakujem. Trebatice. Prvý raz reprezentant Trebatíc trochu zaváhal. Stop, predseda porota. Časový limit uplynul. Vo chvíli, keď si súdruh Jankek spomenul na ďalšiu pieseň, žiaľ, nedá sa nič robiť. Súťaž sa končí víťazstvom reprezentanta Brezna, súdruha Jána Lálika. A je tu tretie kolo. Musia mať manželky radosť. Aká téma, nám povie Jaroslav Ďuríček. Aká téma v treťom súťažnom kole? Čúra, o štvornohých zvieratách. Tak to je veľmi ťažká, náročná téma a v nej budú súťažiť reprezentant Trebatíc Ján Bula, kapitán kolektívu a Darina Odčenášová zo Štrby, súperka ako sa patrí. To je speváčka výborná, takže táto súťaž, tento boj bude veľmi napínavý. Spieva sa o štvornohých zvieratách, začínajú opäť Trebatice, prosím. Jednej dcery matka vyšla na ulicu. Kto jej dceru vezme, dá mu jalovicu. Výborne, ďakujem. Darina Odčenášová. Hlbokej doline srnka vodu Srnka, ďakujem pekne. Trebatice. 4 kozy, 5 cap, kto vystúpi? Výborne. Prosím, ďalšia. Zajali, strapanovie ovce. Výborne. Trebatice.
Zjedzte ma, vlčky, zjedzte. Štrba, prosím. Prídi ty, Janičko, ráno k nám. Uvidíš, čo ja to robievam. Ja ráno vstávam, kravy napájam. Ďakujem, stačí. Trebatice. Hej, 300 jaloviček a len jeden bíček. Ďakujem. Trebatice to dokonca zdvojujú. I jalovičky, aj bíček. Mohli ste si ušetriť do ďalšej pesničky. Štrba. 4 kone ako kavky, 2 periny, 6 zahvávky. Výborne, ďakujeme. Trebatice. Fasoliano, 3 voli uhája. Výborne. Táto pieseň sa nám predtým objavila, ale samozrejme v inej súvislosti, takže porota uznáva, pokračujeme. Štrba. Zahoreli zore na tom našom dvore. Stávaj, milá, stávaj hore, sedlaj kone motorové. Výborne, ďakujeme. Pardon, tu sa objavili kone motorové, čiže štvorkolesové zvieratá. Porota uznáva aj túto pieseň. To musí byť o zvieratách, Sú to kone, ale kone motorové, takže tu musíme rozhodnúť. Prosím. Znova 7 sekúnd. Porota sa dohodla, Porota že znovu neuznáva 7 túto sekúnd. pieseň o koňoch motorových a koňoch pod kapotou. Musia to byť štvornohé zvieratá, žijúce a existujúce. Máte ale 7 sekúnd, prosím. Hej, ovčiari, zeste ovce pásli. Výborne. Trebatice, prosím. Keď som išiel z Petra, opica ma stretla. Prosím, štrba. Mala som frajera, čo bol ako palec, zožrela ho mačka, myslela, že šmalec. Fajn, výborne. A čo trebatice? Ja mám kone, vrané kone, to sú kone me. Stačí. Netreba im už dávať ousa, štrba pokračuje. Čože by hrešila Janičkovi? Čože by hrešila Janičkovi? Veď som jej neprepil konevovi. Stačí, ďakujeme. Trebatice. Kvitne drobná ďatelinka medzi horama. Trhala ju moja milá dvoma rukama. Trhala, do ručníčka zviazala. Prišiel ku nej šuhajček s 2 koňami. Bolo to napínavé, ale dočkali sme sa. Štrba, prosím. Čas beží. Prvý dramatický moment. Posledné sekundy. Signál. A Darinka Hočenášová zo Štrby športovo zablahoželala svojmu premožiteľovi Jánovi Bullovi z Trebatíc. Jan Bula z Trebatíc sa teda ukázal ako dobrý kapitán svojho kolektívu, získal body, už sme si to tu spočítali, to znamená, že po 3. kole pred záverečným 4. kolom je tento stav. Trebatice si pripísali na svoje konto 30 bodov, majú 960 bodov, Brezno 120 bodov, pripísalo si 40 bodov, ktoré stavilo do hry,
Štrba stratila 60 bodov, má teda už len 60 bodov a Rusovce stratili 10 bodov, majú teda 160 bodov po 3. súťažnom kole. A je tu posledná záverečná súťaž dnešného dňa. Tento raz ide o tajnú úlohu, ktorú nikto okrem reprezentantov domáceho družstva nepozná. Domáce družstvo ju teda zadáva, odpovedajú hostia. Úloha súvisí s dychovkou Krakovanka, ktorú pozývame na scénu, a súťažiace družstvá, ktoré tento raz tvoria jeden celok, jeden kolektív, teda súťažia jeden za všetkých a všetci za jedného, budú dávať veľmi dobrý pozor, budú dobre počúvať a hlavne dobre sa dívať. Prosím, Krakovanku. Krakovanka nám zahrala, prešla po javisku, súťažiaci určite dávali dobrý pozor. A teraz, prosím, stávky. V poslednom 4. kole môžu súťažiaci vložiť do hry všetky body, ktoré dosiaľ získali, môžu si teda, ale samozrejme nemusia, zariskovať. Ešte raz opakujem, súťažite tento raz všetci spolu ako jeden kolektív. Prosím, v poradí Brezno, počet bodov? 60 bodov. 60, teda polovicu z bodov, ktoré dosiaľ získali. Kapitánka Brezna vkladá do hry. Koľko vkladá Štrba zo 60 bodov? 40. A koľko Rusovce? Stavíme 20 bodov. 20 bodov, sú teda opatrné. 140 bodov si chcú Rusovce ušetriť. Takže stávky sme si zapísali a teraz prosím Annu Radosskú z domáceho kolektívu, aby predniesla dobre utajenú úlohu. V našej kapele si 6 hudobníci navzájom vymenili hudobné nástroje. Vašou úlohou je nájsť aspoň 3 hudobníkov, ktorí majú v rukách cudzie nástroje. Počuli ste? V tejto chvíli za scénou si 6 muzikanti Krakovanky vymenili nástroje, teda prídu s inými nástrojmi, než pred malou chvíľočkou, kedy nám tu pochodovali. Už Krakovanka opäť prichádza. Máte vybrať aspoň 3 muzikantov, ktorí prišli teraz na scénu s inými nástrojmi, teda 3 falošných hráčov. Prosím, pokoj v hľadisku, pretože súťažiaci sa musia sústrediť. Krakovanka, prosím pekne, rýchlejšie na scénu, aby sme súťaž nepreťahovali. Ale postavte sa tak, prosím, aby bolo na vás vidieť. Krakovianka teda už nastúpila. Prosím teraz kapitánov jednotlivých kolektívov, aby vybrali tých 6 muzikantov, ktorých si myslia, že sú falošnými hráčmi a že prišli s inými nástrojmi. Prosím, každý kapitán má právo vybrať len 2 muzikantov. Brezno už si vybralo, vyberajú si Rusovce, vyberá si aj Štrba. Prosím, postavte sa sem, aby sme na vás dobre videli, aby na vás kamery videli a my vás poprosíme postupne, ako stojíte. Kde je tam? To je tam ešte, je tam bubeník, je tam činelista. Poďte prosím trochu dopredu, aby sme vás mohli oddeliť od ostatných členov Krakovianky. Ostatným členom Krakovanky ďakujem, môžete odísť, aby aj porota videla dobre, aby aj domáce družstvo dobre videlo a mohlo
nám overiť správnosť odpovede. To sú teda tí 6, o ktorých si súťažiace družstvá myslia, že si vymenili nástroje. Mohol by som vás poprosiť, aby ste nám zahrali na svoj nástroj? Ako kedy? Takže sa nepokúsite tento raz. Skúste to. Tak je to jasné. Všakže, vymenený nástroj? Áno, 1 bod, 1 odpoveď správna, 3 treba uhádnuť z týchto 6. Zahrajte nám vy. Ani vy to nedokážete, ani vy. Je to muzikant s vymeneným nástrojom. Si vymenili. Títo dvaja si na... Tak áno, je to správne, je. Vy máte správny nástroj, máte vymenené. Čiže 2. bod, áno. Samozrejme, že činelista a bubeník nám zahrajú, ale musíme sa spýtať členky domáceho kolektívu, či si takisto vymenili nástroje. Áno, vymenili. Aj tí dvaja si vymenili nástroje, takže už nemusíme ďalej pokračovať. To znamená, že sa súťažiaci pozerali veľmi pozorne. To už sú 4 hudobníci s vymenenými nástrojmi. A čo títo ďalší 2? Tí dvaja si nevymenili navzájom. Tí si nevymenili. Takže nakoniec 4, ktorých ste si vybrali, prišli s vymenenými nástrojmi, čo ale znamená, že hostujúce kolektívy uhádli tajnú úlohu. Ďakujem muzikantom z Krakovánky, ďakujem i členke domáceho kolektívu Ane Radosskej. Reprezentanti hostujúcich kolektívov si teda počínali mimoriadne zdatne. Sami ste videli, že sa pozerali veľmi pozorne. Bola to úloha skutočne tajná. Naozaj nikto za súťažiacich nevedel, o akú úlohu ide. Čo poviete na to, keby sme si na záver spoločne zaspievali nejakú pieseň? Máte nejaký tip? Aký? Do rána je malá chvíľa. Prosím. To je vlastne koniec dnešného prenosu z jednotného roľníckeho družstva Československo-poľského priateľstva Trebatice.